Môj Bože, nerobím to, čo chcem, a robím to, čo nechcem. Odkladám veci a nedokážem sa rozhodnúť. Potom je však už príliš neskoro a je rozhodnuté bezo mňa. Neriadím svoj život, ale ho ako po šnúre vedie niekto iný a neviem kto ani kam. Daj mi prosím svojho Ducha Svätého, svoje svetlo, aby som rozlišoval prvoradé od druhoradého, dobré od zlého, pravdu od klamstva, správne od nesprávneho, prežívané od citového, teba, môj Bože, od toho, čo chce byť mojím Bohom, tvoj hlas od dojmov, tvoju nádheru od pompeznosti nepriateľa, to, čo slúži tvojmu kráľovstvu, od toho, čo mu škodí, to, čo ma s tebou spája, od toho, čo ma od teba vzdialuje. To, čo vlastním, od toho, čo vlastní mňa. Tvoj súd od môjho odsudzovania. Tvoje zmilovanie od mojej ľahostajnosti. Stálosť od tvrdohlavosti. Nepominuteľné od pominuteľného. Posledné od predposledného. A tvoje darované nebo od môjho vytvoreného neba. Odolávam hlasom, ktoré mi chcú nahovoriť, že sa jedno nedá odlíšiť od druhého. Daj mi dobrú vôľu a schopnosť, daj mi odvahu, silu a dôveru, aby som sa správne rozhodoval a vybral si to, k čomu si ma povolal, čo mi chceš darovať a čo mňa i mojich blížnych privedie k tebe. Amen. Milovaní, neverte každému duchu, ale skúmajte duchov, či sú z Boha, lebo do sveta vyšlo mnoho falošných prorokov. Amen.